Moja prezentácia dnešná sa bude týkať CNI produkcií od funnelu po OVN. Konkrétne budeme hovoriť, ako sme prešli jednotlivými CNI-kami a prečo sme migrovali z ktorého na ktorý. To je v prvej časti prednášky. Hej, to bude stručný prehľad o CNI. A v druhej časti prednášky sa budeme venovať debugovaniu a riešeniu CNI problémov v produkcii, na ktorý sme narazili náhodou. A je teda zaujímavé, ako sa to vyvíjalo. Čo môže urobiť správna alebo nesprávna voľba CNI, prípadne ak narazí sa na nejaký bug. V tretej časti budú otázky a odpovede. Tam sú posledné 3 minúty. Otázky a odpovede kláďte prosím cez Slack. Ja ich zodpoviem, ak to bude možné tu na tomto kole, ale takisto na Slacku ich zodpoviem potom slovne, pardon, písomne. Takže poďme, ešte poznámka, všetky zdroje uvádzam ako linky, počiarknuté, prezentáciu dostanete po evente, takže ak bude mať niekto záujem o podrobné naštudovanie tej konkrétnej veci, tak má k tomu možnosť. Prechádzame ku stručnému prehľadu, prvá časť prezentácie. A tu sa najprv treba povedať vlastne, čo je to CNI. CNI je skratka, je to Container Network Interface, je to plugin zodpovedný za sieť v kontajneri, Kubernetesovom kontajneri. Kde on vlastne zapadá v takom tom high-level kontexte? On patrí medzi interfejsy ako Container Runtime Interface a Container Storage Interface. To sú tri interfejsy, ktoré používa Kubernetes na veci ako networking, storage a runtime. Ten runtime, to je sa myslí, keď chce Kubernetes bežať workload, tak použije container runtime interface. Tam sú veci ako Creo alebo Docker s nejakou vrstvou. Potom, ak chce Kubernetes robiť storage, tak používa ten container storage interface a keď chce používať network, tak používa container network interface. Keď sa pozrieme na to trošku hlbšie, tak vlastne Kubernetes, keď povieme, že používa, tak v tomto kontexte myslíme Kubelet. A prečo je to takto urobené? No, vlastne Kubernetes ako taký pokrýva strašne širokú škálu use caseov. A keby to bolo nejako natvrdo zadratované, tak bol by o mnoho menej flexibilný. Preto vlastne tvorcovia veľmi uvážene zvolili tento princíp interfejsov, ktorý ten Kubelet využíva a za nimi sa môže schovávať ľubovoľná implementácia, teda plugy. A takto je to teda urobené, že keď sa Kubelet hovoriť so sieťou, tak robí to cez tento interfejs a hovorí teda ku konkrétnemu pluginu, ktorú mu poskytuje nejakú funkcionalitu. A keď hovoríme o projekte CNI, tak on má dve časti. Má špecifikáciu, to je to apičko, teda že ako sa s ním hovorí, s tým konkrétnym pluginom, čo sa očakáva na vstupe, na výstupe, klasické API. A potom sú tam referenčné implementácie, tzv. Pluginy. Jeden z nich je napríklad Bridge. Ten vytvorí Bridge a pridá len host ako container. A host a container, pardon. A iný je host device, ktorý presunie existujúci device, napríklad ETH0 do kontajnera. To sú referenčné implementácie, ktoré implementujú to konkrétne API. No a keď sme mali byť konkrétni, aby sme sa vedeli predstaviť, lebo to CNI je taký abstraktný pojem, no tak ono vykonáva veci, myslím teraz ten plugin už, ako napríklad, že vloženie network interfejsu, povedzme VETH, virtuálny Ethernet do kontajnera, vykonanie takých zmien na hoste, aby tento VETH interface bol užitočný, takže ho pripojí do bridžu, priadenie IP adresy. Takéto veci vykonávať CNI plugin. Naše skúsenosti s CNI pluginmi máme konkrétne so štyrmi, a to je Funnel, Calico, OpenShift SDN a OVN Kubernetes. Tie prvé dva tie spadajú do Vanilla Kubernetes sveta, a tie posledné dva tie spadajú do OpenShift sveta. Takže poďme teraz na prvý z nich, čo je Flanel. Flanel bola naša prvá voľba, keď sme inštalovali pred
4 cca rokmi prvý Kubernetes cluster, tak vybrali sme Flannel, pretože to je taká najjednoduchšia implementácia a najjednoduchšia cesta, ako nakonfigurovať L3 sieť v Kubernetes. Je to tzv. Overlay network. Funguje tak, že každému nódu priradí sieť a každému kontajneru priradí IP z tejto siete. Takže takýmto spôsobom, tým overlayom, enkapsuláciou a dekapsuláciou, dokáže komunikovať kontajner, ktorý beží na nóde 1, s kontajnerom, ktorý beží na inom nóde, a je to pre neho transparentné. Potiaž s týmto Flannelom, my sme s nimi nejak boli spokojní, potiaž nastala v okamihu, keď sme chceli nejakým spôsobom podporovať network policy, veci typu, kto s kým môže komunikovať. Toto Flannel nepodporuje. Preto sme vlastne prešli ku Kaliku, ktorý už podporuje network policy. A Kaliko, to sa dá predstaviť niečo ako firewall pre Kubernetes. To sa definuje, čo s čím môže komunikovať. Sú tam také veci, ktoré od firewallu očakávate, povedzme po Linuxom, tak hovorí sa, že ktoré porty. Môžu to byť porty, ktoré sú named ports v Kubernetese, takže je to previazané tesne na Kubernetes. Ktoré protokoly, TCP, UDP, podobné, Kubernetes namespacey, takže viem vlastne povedať, že tak tento namespace môže komunikovať, alebo kontajnery môžu komunikovať iba v rámci tohto namespace, alebo tieto namespace spolu. To je niečo, čo je užitočné, hlavne v produkčnom prostredí. A defaultná voľba dneska, keď inštalujeme Vanilla Kubernetes Cluster, tak dávame tam Kaliko. Môžete položiť v Slack chate a ja ho zodpoviem, či už na konci, alebo počas prezentácie. No, ďalší CNI plugin, ktorý sme používali a používame, je OpenShift SDN a OVN Kubernetes. Tieto som dal spolu, pretože to sú obe možnosti, ktoré sú podporované v OpenShifte. OpenShift SDN je historicky staršie riešenie, je to default pre OpenShift 4.7, alebo po verziu 4.7. A OVN Kubernetes je novšie riešenie pre novšie ako 4.7 verzie OpenShiftu. OVN Kubernetes je vlastne naša dnešná voľba pre OpenShift klastre. Keď si pozrieme túto tabuľku porovnaní, tak vidíme, že naľavo v tom červenom rámci je zoznam features, funkcií, ktoré nie sú podporované v OpenShift SDN a OVN, ko ich má, tak sú tam veci ako IPv6, IPsec, encryption, takže vlastne ten OVN je nástupca, preto sme si ho aj zvolili ako defaultnú voľbu pre OpenShift cluster. Dobre, poďme na ďalší slide. Aké sú ďalšie ceny pluginy? No, oficiálna Kubernetes stránka ich obsahuje 25. A otázka je, že tak vlastne tento zoznam vôbec nie je vyčerpávajúci. Moji kolegovia, čo budú teda hovoriť po mne, speakeri, vám ukážu ďalšie pluginy, ktoré implementujú tento CNI interface. A otázka je teda, že prečo vlastne potrebujeme toľko pluginov? No, ako už bolo povedané, networking je komplexná záležitosť. Tam tie jednotlivé use cases majú veľmi odlišné požiadavky, a preto nie je ani možné nejak jedným konkrétnym pluginom implementovať všetko. Preto ich 25, tých oficiálnych, alebo teda tých, čo sú spomenutí na oficiálnej stránke. Teraz prechádzame ku druhej časti prezentácie, a to je debugovanie a riešenie CNI problému v produkcii. Najprv pozadie. Tento problém sa vyskytol u zákazníka, ktorý používa nekomerčnú Kubernetes distribúciu OKD. OKD je The Community Distribution of Kubernetes that Powers Red Hat OpenShift. To je oficiálny názov, trochu dlhý, a my ho teda budeme volať OKD, túto distribúciu. Dôležité je, že máme nastavený, keďže to je produkčný cluster, channel je stable, čo hraje rolu vlastne ďalej v tom príbehu. Ten cluster je geodistribuovaný, to znamená, používame rôzne dátové centra pre master nódy a takisto worker nódy. Požiadavka zákazníka je mať cluster minimálnej veľkosti. Povaha aplikácie je taká, že
není nutné pridávať dynamické worker nódy, preto sme zvolili default konfiguráciu. Neviem, či je default, zvolili sme 3x master a 3x worker. A predpokladáme, že ten problém, ktorý teraz budeme popisovať ďalej, komerčnej OpenShift distribúcii sa nevyskytoval. Nevieme to, nekontrolovali sme to. My sme používali OKD, čo je de facto ako keby, dalo by sa povedať, testovacia platforma OpenShiftu. Predpokladám, že takéto bugy v core komponentoch typu OVN sa v OpenShifte nevyskytli. Ale neviem to potvrdiť ani vyvrátiť, lebo ten bug je, ako uvidíme neskôr, veľmi záľudný. On sa vyskytuje pod nejakými podmienkami. Takže nie je také ľahké povedať, či daná distribúcia ho obsahuje alebo nie. No ako to celé začalo? My sme nainštalovali ten klaster, on pekne bežal už vyše roka a jedného dňa sa objavila v konzole taká notifikácia, že je available update a je recommended, aby sme ten update aplikovali. No tak my ako admini, ktorí sa teda staráme o takéto veci, že nás to zaujíma, tak sme tento update neignorovali. Pozerali sme sa, čo obsahuje, zistili sme, že je to funkcionalita alebo skôr aj bug fixy, tak sme ho teda nainštalovali. Tam je také tlačítko rovno v tej OpenShift konzole, vyzerá to nejako takto, že človek klikne update, je tam napísaný aj ten channel stable a malo by všetko transparentne prebehnúť, transparentne z pohľadu toho workloadu, nemalo by byť o prerušení služby. Tak na ten update klikli a naozaj on prebehol úspešne. Akože nič sa neočakávané nestalo, tak sme boli s tým spokojní. Potiaž nastala až o niekoľko týždňov, kedy sa nám začali v monitoringu objavovať správy, alerty takéhoto typu, že worker is unreachable, není dostupný, bol vyradený z Kubernetes klastra z nejakého dôvodu a workload sa rescheduluje. Toto sa stalo za podmienok, ktoré presne nevieme dodnes, ale trvalo to niekoľko týždňov od toho updateu. Takže neskôr sme došli na to, že vlastne tieto alerty sú spojené s tým updateom. To sme najprv nevedeli. No, keď sme pozerali do monitoringu, tak zistili sme, že vlastne problém je s CPU. To je vidno na prvý pohľad. To vidíme tu na ľavom dolnom rohu, že overall utilization je 95%. To sú vlastne všetky worker nódy, keď sa porátajú CPUčka, tak 95% z nich je utilizácia. No a najviac utilizovaný nód má 100%. Takže to je vážne, proste tam niečo sa deje, čo by sme neočakávali, čo je nepríjemné, že sa to deje na celom klastri naraz. No, identifikovali sme ten podozrivý pod a ukázalo sa, že to je OVN Cube, ktorý začal vyťažovať ďalšie 3 CPUčka na každom nóde. Takže toto bol klaster taký, že on mal vlastne každý worker node mal 4 CPUčka, ktoré za normálnych okolností neboli vyťažené väčšinou ani na jedno. Tak začalo to spôsobať potiaže, pretože vlastne sme sa hýbali veľmi blízko limitov a samotný Kubernetes, alebo teda OpenShift, vyťažoval ten node natoľko, že už neostalo miesto na workload. To, že to bolo naozaj OVN, vidíme z tohto grafu, že keď proste nastala tá condition, tá podmienka, ktorá nevieme presne, čo to bolo, tak zrazu tá utilizácia išla de facto z 0 CPU na cca 3. Toto sme si aj overili, keď sme sa nalogovali na ten nód, ktorý bol vyradený z Kubernetesu, ale ešte stále on bol aktívny cez SSH, síce s odozvou veľkou sa tam dalo dostať, tak sme naozaj našli, že tam je load average za poslednú minútu 28 a ten konkrétny proces, ktorý ho vyťažuje, je OVN controller. No, v tomto okamihu sa stalo to, že nastal chvíľkový výpadok aplikácie, lebo počas realizácie toho workload reschedule, ktorý bol spomínaný v tom alerte, tak aplikácia pre niektorých klientov začala vracať not available. No tu sme už museli konať, lebo to už začalo teoreticky
No nie teoreticky, v praxi už začalo to proste ovplyvňovať aplikáciu a nastala degradovaná služba dočasne. Takže ako workaround sme vyskúšali restart jedného worker nodu. Použili sme takýto drain command, aby sme dostali od neho preč workload a urobili sme reboot. Toto naozaj pomohlo. Pomohlo to najprv na jednom nóde a následne sme to robili na ďalších nódoch a videli sme, že monitoring sa nám vrátil do zelených čísel, utilizácia okolo 30%, čo už je také normálne. No a toto nám získalo trochu času na to, aby sme sa mohli pozrieť teda, že čom to asi je, čo je root cause. Lebo ten bug sa nevyskytoval po tom reboote automaticky. On až neskôr, po istom možno až týždňov behu, takže mali sme nejaký čas. A identifikovali sme issue 405 v repozitári OpenShift OKD, kde sme našli veľmi podobné správanie ako to, čo máme my, high CPU usage, kde je takisto ten proces, ktorý za to zodpovedný je OVM controller, tak sme mali veľmi dobrý dôvod si mysleť, že toto bude asi to, na čo sme narazili po upgrade na 4.6 OpenShift, alebo teda OKD. No, urobili sme potom akčný plán a čo teda s tým? Ten cluster bol v stave, že tak ledva funguje, workload odtiaľ nevieme ľahko, respektíve vieme zobrať, no ale nie je to triviálna operácia. Tak vymysleli sme taký akčný plán, že pridáme do toho klastra, ktorý má momentálne mal 3 worker nody, pridáme ďalšie 2, kde ich urobíme silnejšie. Urobíme 8 CPU, nie 4. To znamená, keď samotný OVM zoberie 3 CPU, tak stále ostane 5 na aplikačný workload. To by sme urobili v prvom kroku. Potom tie existujúce worker nody by sme mohli nahradiť silnejšími. A tie prvé dva, keďže majú dostatočnú kapacitu, tak keď urobíme drain na tých existujúcich, tak workload sa presunie na tieto nové a môžeme s nimi niečo urobiť. Napríklad upgrade zo 4 na 8 CPU. Toto keď vykonáme, tak budeme mať cluster o 5 worker nodoch, kde každý z nich je dostatočne silný, aby zniezol aj ten bug. No a toto už môžeme nazvať stále workaroundom, ale stabilným. Ak sa ten bug prejaví, tak sa to neprejaví na aplikácii samotnej. No, to nám potom už zarobí dosť času na to, aby sme mohli vytvoriť ďalší cluster podľa toho blue-green deploymentu. Takže spravíme green cluster, tam nainštalujeme novú verziu 4.7, ktorá predpokladáme, že by mala opraviť ten bug, na ktorý narážame. No, prehodíme workload z blue do green. No a povedzme, že mesiac počkáme, lebo keďže bug je taký záľudný, že sa prejavuje až po niekoľkých týždňoch, tak o mesiac už by to malo byť v poriadku a ten starý blue cluster môžeme zmazať. Toto bol plán, ktorý sme naozaj implementovali a fungovalo to, zafungovalo to, čo nás teda potešilo. A dostali sme sa potom k vyhodnoteniu toho incidentu. Vždy, keď nastane nejaký incident, tak snažíme sa ho samozrejme čo najskôr vyriešiť, aby nebola zákaznícka služba ovplyvnená. No a potom robíme analýzu. A tá analýza u tohto incidentu znamenala, že sme teda vyhodnotili, že bola degradovaná služba v trvaní 5 minút. To bolo vtedy, keď sa reskeduloval ten workload z toho nódu, ktorý už bol príliš preťažený. Trvalo nám to celé z implementácie toho plánu 14 dní. Nerobili sme to ako jedinú našu aktivitu, ale celkovo od prvej správy po poslednú to bolo 14-2 týždne. A jednalo sa tam o 153 správ a 2 meetingy sme urobili. Jeden reálny, jeden virtuálny. No, potom z tohto všetko sme si zobrali nejaké poučenie. Prvá vec je, že čo fungovalo. No tak veci, ktoré fungovali a ktoré sme chceli zachovať, je fungoval alerting. To je vec, ktorá nás upozornila, že tam je nejaký problém. Toto bolo fajn. Fungoval monitoring. My používame kombináciu nástrojov na monitoring. Prvý je náš vlastný Vination Kubernetes monitoring, ktorý
neobsahuje žiadnu inú informáciu, ako bežné monitoringy, iba ju iným spôsobom prezentuje. Dôvodom je, že keď spravujeme tých klastrov viacero, tak chceme na prvý pohľad vidieť, či máme alebo nemáme nejaký action item, preto je užitočné nepozerať do event logov, povedzme, Kubernetesu, ale chceme farebne mať označené, či máme problém, ak áno, nakoľko závažný. Používame na to červenú pre závažné problémy, oranžovú pre stredne závažné a zelenú pre bežný beh. Čo fungovalo, bolo tiež OpenShift Build-in Grafana. To je nástroj, ktorý používame v kombinácii a command line, klasika. Overujeme veci, lebo niekedy sa môže stať za nejakých špeciálnych okolností, že ten monitoring nereflektuje realitu. To sa stáva málo kedy, ale teda overujeme pred tým, ako robíme akcie, či naozaj monitoring zodpovedá realite. Tieto veci fungovali, takisto fungovala komunikácia, na to používame Mattermost. Dobre je, že sme dokázali túto komunikáciu, to sa udialo zhruba pred rokom, ten incident plus minus, možno 9 mesiacov, a boli sme schopní vytvoriť túto prezentáciu zo screenshotov, takže komunikačný nástroj máme tiež dobrý, ako tam funguje, ako tá bežná komunikácia, tak aj prehľadávanie archívu. Čo nefungovalo? No, nefungoval asi moc dobre ten update alert, ktorý v podstate nám hovorí, že sme updateovali, čo sme aj urobili a nakoniec vznikli tieto potiaže, tak sme sa rozhodli, že nebudeme teda updateovať, keď nám povie ten stable nástroj, ale budeme to robiť raz za 6 mesiacov, takže sme ho urobili silence do 1. mája 2022. To je prvý action item, čo sme spravili. Ďalšie veci, čo sme zmenili, skorej to už neboli action itemy, to boli skorej, že ako do budúcna s tými klastrami robiť. No tak nepoužívame už update tlačítko, ale Blue Dream Deployment. To je vec, ktorá, my sme to robili aj predtým, lenže potom, keď sme začali používať OpenShift, tak sme mysleli, že však fajn, tuto je to celé vyriešené, to update tlačítko to robí spôsobom, ktorý je bezpečný, no tak zistilo sa, že sú nejaké corner case prípady, kde to nefunguje. Takže zase sme sa vrátili nielen u Vanilla Kubernetesu, ale aj u OpenShiftu, napriek tomu tento tlačítko update, jeho nepoužívame. Vrátili sme sa ku Blue Green. Potom začali sme dávať rezervu CPU a RAM, to znamená vertikálnu rezervu, kvôli tomu, že keď sa vyskytne bug tohto typu priamo v platforme, tak tá ovplyvní všetky nódy, aj master nódy, aj worker nódy. My sme mali šťastie, akože my keby sme mali na tom jednom, alebo na tých worker nódoch 3 CPUčka, tak to celé padne v jednom okamihu. Tam boli 4, takže tam ešte ostal kúsoček miesta na tú aplikáciu a mohli sme robiť nejakú akciu, ten náš akčný plán. Keby tam toto nebolo, tak v podstate zákazníkovi by sme museli vysvetliť, ako sme to mysleli s celou tou redundanciou, lebo to by proste odišlo. Takže škálujeme dneska vertikálne, dávame tam minimálne 4 CPUčka navyše, oproti tomu, čo si myslíme, že lebo chceme byť odolní voči tomuto typu bugov do budúcna. Ďalej, čo sme zaviedli, je, že teda v závislosti od toho, čo vnútri beží v tom klastri, tak dávame o jeden nód, alebo o dva dokonca navyše, pre prípad, že sa s tým nódom niečo stane, aby bolo kam reschedulovať. Toto teoreticky by nemalo byť potrebné, pretože už keď naškalujem vertikálne, tak tie nódy by mali byť dosť silné na to, aby sa tam zmestil ten workload, ale ideme radšej na istotu. Takže táto aplikácia na tú zákazníckú požiadavku, keďže oni chceli čo najmenší klaster, tak mali tam 3 nódy, tak teraz už ich tam máme 5. A ak by v budúcnosti vypadol worker nód, tak to bude fungovať. A to je celá moja prezentácia. Máme teraz ešte posledných 6 minút. Ja sa pozriem, či máme alebo nemáme nejaké otázky na Slacku. Á, máme tu otázku od Tomáša. A máme aj čas zodpovedať, tak ja zodpoviem aj teraz, aj potom priamo, aby to bolo archivované v tom čete.
Ale ešte predtým chcem vás poprosiť, keby ste boli takí dobrí a ohodnotili túto prezentáciu. Ten link vám posielam teraz do Slack chatu. Hodnotíte ako v škole, od 1 po 5, pričom jednotka je najlepšie, 5 je najhoršie. Máte aj možnosť pridať komentár dole. Je tam pole meno, ktoré je bohužiaľ povinné, lebo takto tá Doodle platforma vyžaduje, ale není nutné ho vyplňať pravým menom, môžete tam dať kľudne ľubovoľný string. A poďme teraz k tej otázke. Jak moc vás mrzelo, že s tým bugom neviete pohnúť, že musíte čakať na novú opravenú verziu? Zmenilo to nejak prístup aj iný ako ten blue-green? No my sme mali šťastie, lebo v tom čase, keď to už bolo urobené, teda keď sme vlastne hitli ten bug, tak ten fix už existoval. My sme nebežali najnovšiu verziu a 4.7 už bola. Takže v tomto konkrétnom bode to neovplyvnilo naše rozhodnutie, lebo my nerobíme to, že bereme to najnovšie, čo je v danom okamihu. My bereme to, čo sa nám zdá najstabilnejšie. Dúfam, že to zodpovedalo otázku, keďže nevieme interaktívne sa opýtať toho, kto sa pýtal. Tak určite vieš s ním potom interagovať na meetupe, ak by to aha, tak, takže krátka odpoveď je, že toto konkrétne neovplyvnilo, ako robíme veci, pretože aj predtým sme nenasadzovali najnovšie verzie. A mali sme šťastie, že tá 4.7 bola k dispozícii už okamžite. Ak si dnes pozrieš dozadu, čo by si urobil ináč, taký teda dnešný novlič, terajšie problémy. No, dával by som rezervu, ako to aj bolo povedané v tej prezentácii, horizontálnu a vertikálnu, pretože môžu nastať neočakávané situácie. A tá rezerva tam je dobrá. Proste. Keď tam není, tak ten klaster sa správa nepredvídateľne, hlavne keď nastane veci typu CPU pressure alebo disk pressure alebo podobné záležitosti. To sme videli aj v iných klastroch. Toto keď nastane a není kam presúvať workload, tak sú poťaže. Asi to nie je úplne ideálne. Má tam CPU naviac do foropy. Foropy. To neviem, čo sa presne myslí. Možno to je preklep? Teda zmysel týchto Kubernetov je aby sa CPU použilo čo najefektívnejšie. Áno, to je pravda. To je pravda. Tu sa nám bijú dve požiadavky. V podstate na jednej strane dostupnosť aplikácie, čo možno najvyššie, a na druhej strane využitie optimálne resursov. Pravda je taká, že nevieme toto vyriešiť efektívnejšie, ako sme to vyriešili. Proste predtým sme to mali naštalované na 3 nódy a bolo tam minimum spaceu, alebo bolo tam presne toľko, koľko bolo treba na tú aplikáciu. No to sa ukázalo, že to nefunguje. Takže najlepšie, čo vieme urobiť, je proste, že tam máme nejakú rezervu. Nevieme to spraviť lepšie, lebo ak máte nápad, ako, tak povedzte. Ja som to konzultoval s viacerými ľuďmi a vlastne best practice, čo sme našli, je, že dobre, prihoď tam jeden nód navyše, a dúfaj, že to všetko dobre dopadne. Hej. OK. To boli... Aha, máme tu ďalšiu otázku od Františka. Máme ešte 2 minúty. To znamená, že problematický pod mal konfig, že vedel utilizovať max 3 CPU. To bolo tak, že vlastne ten pod... My sme ho nejakým spôsobom nelimitovali, lebo to je pod, ktorý prišiel priamo s Kubernetesom. To je OVN. A tam on nemal žiaden limit. Tam, alebo teda neviem, to by som musel overiť, ale myslím si, že on nemal žiaden limit. Tam nastal proste ten bug a ten bug zobral 3 CPUčka. Ak by nastal iný bug, zobral by práve poďme viacej CPUčok. Aha, do foroty znamená pre istotu. Aha, jasne, chápem. A ešte tu máme ďalšiu otázku. A čo používať rezervácie a requests? Asi by to šlo. Akože nemáme to takto urobené, ale asi by to šlo. Môžeme prebehnúť detaily.
lebo už máme poslednú, práve sme vyčerpali časový limit môj, ale veľmi rád sa o tom porozprávam, akože František. Dobre, tak ja ďakujem ti, Martin, teda za veľmi peknú prezentáciu.